Ahojte všetci, volám sa Juraj Novosádek, hrám hokej a ako viete, pri tejto stene, kde mám ocenenia a kus mojej histórie pri hokeji, som končil moje minulé video, s ktorým som sa uchádzal o grant od spoločnosti Nike ďakovaním, že mi fandíte a podporujete ma na mojej hokejovej ceste. Tak teraz som veľmi rád, že môžem toto moje nové video začať opäť tu pri mojej stene a opäť poďakovaním. Chcem poďakovať, že ma spoločnosť Nike vybrala a podporila ma finančným príspevkom na skvalitnenie mojej hokejovej cesty. Tento príspevok mi veľmi pomôže. Príspevok využijem na nákup hokejovej výstroje, tréningových pomôcok a určite na kempy a individuálne tréningy, ktoré som si doposiaľ nedovolil vyskúšať, ako napríklad skate mill. Ďakujem za podporu a verím, že mi to pomôže napredovať a zlepšovať sa. Ďakujem spoločnosti Nike a aj vám, čo mi fandíte a pomáhate na mojej hokejovej ceste. A som rád, že sa niekto ako napríklad Nike snaží pomáhať nám začínajúcim športovcom plniť si sny. Ešte raz ďakujem.